Ahojte, vítam vás z nového videa. Dneska sme prišli do Poľska a ukážem vám, jak to tu je. Čaute! Tu máme takú posteľ. Malička, doma máme väčšiu. A takúto. Hej. To je môj vedlo. A kamu? Asi, neviem. Tak toto vyzerá. A teraz... Ale nechápem. Taká malá skriňa. Máme číslo. Taká malá skriňa. Neviem. Sa doje v obchám? Ne. A part 2 bude o tom, ako budeme hrať žolika, karty a keď sestra zaspí, tak tu príde. No a taká malá izba. Takáto malá izba. Je to dosť maličké. No, neviem, jak sa na tej posteli vyspíme.